spadla, pecná spadla, ktože nám ju postaví starý pec, ja nie je dom a mladý to nespraví. Zavoláme na deduška, ten má veľké kladivo, on nám všetko dobre spraví a už je to hotovo. Zavolám na pivo a dáme mu aj na pivo. Pivo. Spadla, Sponky. nám ju opraví. Starý Petia nie je doma a mladý to nespraví. Zavoláme na deduš, zavoláme na tatínka, ten má veľké kladivo, on nám všetko dobre spraví a už je to hotovo. No, krása. A ešte baranisko psisko. Baranisko psisko, išlo na zmetisko. A tam. Boli holuby, ty mňa neotáča. Baranisko psisko, išlo na zmetisko. A tam boli holuby, čakali mu do úby. Jo. No odpadne. A ešte s tým lepidlom, to strašidlo, to sa mne veľmi páči. No. O polnoci prišlo veľké strašidlo, malo gate na špagáte a na nose lepidlo. Lepidlo sa odlepilo a špagát sa odtrel. Strašidlo sa nahľadalo a ja som ho odkopol. No krásne. Juli, blahoželám, ruku na to. Prvá cena za prednes básničiek.